Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. V dnešnom videu budem robiť viacero návodov, nie iba jeden. Budú to návody na jednoduché darčeky, ktoré si môžete vyrobiť sami. Tieto projekty sú všetky super jednoduché, myslím, že sú vhodné aj pre začiatočníkov, väčšinou je tam len pár švov. No a myslím, že sa teda veľmi hodia na podarovanie. Môžete ich vyrobiť rýchlo, ľahko a veľmi jednoducho. Možno ešte vyrobím nejaké videá s nápadmi na darčeky do Vianoc, no ale zatiaľ teda prinášam týchto 5 nápadov. Prvý nápad, ktorý vám chcem predstaviť, je táto úžasná kostička na čítanie. Je to čítací vankúš, má 3 diely, dá sa takto otáčať, no a môžete ho použiť pod hlavu, aby ste sa opreli, alebo ako stojana na knihu, prípadne si ho viete dať pod ramená, keď čítate, že ležíte na bruchu. No je to, myslím, veľmi praktický nápad a má rozličné použitie a veľmi jednoducho sa dá ušiť. Sú to vlastne 3 diely látky, ktoré sú zošité, stačí vám jeden otvor na prevrátenie a môžete to vyplniť, zašiť a máte hotovo. Takže opäť návod vhodný aj pre začiatočníkov. Ako látku môžete použiť v podstate čokoľvek. Ja som si vybrala takúto dekoračnú látku a jeden takýto poťahový materiál. Ale je to na vás, môžete použiť aj jersey alebo bavlnu. Prípadne malo by to byť niečo, čo aspoň nebude priehľadné alebo priesvitné, možno trošku hrubšie, aby to bolo, aby to držalo tvár pevne, aby to bolo veľmi pohodlné. Na túto kostičku na čítanie potrebujete látku, výplň, nožnice, špendlíky a krajčírske pravítko. Strich tu mám už pripravený. Ale sú to v podstate 3 kosti, 3 kusy látky v tvare kosti. Idem vám to hneď ukázať. Toto je jedna z nich a takú istú budeme potrebovať 3-krát. Ja som si to už naznačila na látke a vystrihla. Dajte pozor, aby to bolo rovnomerné, keď to preložíte na polovicu a potom aj na štvrtinu. Môžete si to prípadne najskôr nakresliť na papier, tak to stačí vám úplne štvrtinka. No a keď si to rozložíte na látku, tak z toho vyrobíte takúto kostičku a vystrihnete ju. Všetky kúsky sú teda rovnaké a mali by sedieť, mali by byť rovnomerné, čiže nie je to žiaden komplikovaný strih. Pripravila som si teda 3 rovnaké kostičky na túto čítaciu kosť alebo nejaký čítací vankúš alebo neviem pod čím to nájdete na internete, asi čítací vankúš kostička. No a ako prvé budeme zošívať prvé 2 diely. Položíme si ich líce na líce, čiže peknou stranou na peknú, a zošijeme to sem postred tejto kosti. Čiže túto spodnú časť kostičky prešijeme. Toto nebudeme zošívať, tam potom pôjde ten tretí diel, ktorý máme ešte pripravený. Čiže tadiaľ toto celé prešijete až po ten špendlík, ktorý nám označuje polovicu. No a keď sme obšili túto stranu, celé si to takto otvorím a priložím si tu posledný dielik, teda tretí. Opäť líce na líce, peknou stranou na peknú. Poprikladám si to, nájdem stred, prišpendlím a zošijem. Pri špendlikovávaní už môžete myslieť na to, aby ste nejakú časť nechali otvorenú, tam, kde to budeme teda vyplňať. Najskôr si to cez ten otvor prevrátime a potom vyplníme.
No a inak urobíme to isté, čo aj prvýkrát, všetko to kompletne takto prišpendlíme a zošijeme. Len teda pripomínam, nezabudnite na otvor. No a všetky časti máme zošité. Môžeme to teraz celé prevrátiť. Buďte opatrní, aby sa vám nič nepokazilo, čo ste vyrobili. Po obrátení to môžeme vyplniť touto výplňou. Poriadne pekne aj do rohov, na všetky miesta, aby to držalo pekne aj v rohoch tvar. No a keď je vankúš dobre naplnený, aj v roštekoch vyplnený, máme tu už len tento otvor, ktorým sme to prevracali a plnili. To je posledný krok, tento otvor v rukách zašijeme. Ďalší nápad na darček, ktorý by som vám chcela ukázať, je takýto krúžok na váš pohár s kávou, na termopohár, aby vás vlastne nepálila. Čiže je taká vlastne ochrana na termopohár. Vyrobila som ju z látky, z takýto krúžok som tam ušila, ktorý je vyplnený nejakým vlizelínom alebo vatelínom, to je teda z látky na šiacom stroji, ale existuje ešte jednoduchšia verzia, dá sa to ručne zošiť z takéhoto flísu. Myslím, že to vyzerá tiež veľmi pekne a že je to super nápad, ktorým si môžete veľmi ozdobiť svoj pohár a urobiť ho výnimočným a veľmi svojským. Na takúto ochranu na termopohár potrebujete pohár, na ktorý to budete celé aplikovať, špendlíky, nožnice na látku, krajčírsky meter, lepšie je použiť tento ako to pravidko. No a ďalej potrebujete látku a výplň, nejaký vlizelín. Aby ste si mohli spraviť strih, musíte si premeriať miesto, pokiaľ bude ochrana siahať, čiže sem v mojom prípade, čiže to bude vrchná šírka, nejaké 25 až 25,5 cm. Pridám tam ešte 1,5 cm na zašitie, čiže z obi dvoch strán. Keď pridám, bude to celkovo 28 cm. Myslím, že nám postačí možno aj 27, pretože to budeme zošívať z jednej strany potom na záver. No a spodná hrana, tá má 23 cm. Takže celkovo použijem 24 cm rozmer, aby som tam mala niečo na zašitie. No a na výšku si to odmeriam. Na týchto miestach som merala, takže to je celkovo 8 cm na výšku. No a toto si vystrihnem z látky. Ja to mám už celé pripravené. Z takejto látky som si to vystrihla, plus mám tu takúto počívku vatelínovú, aby to naozaj teda splňalo účel a aby vás ani horúca káva nepopálila. Ako vidíte, je to vystrihnuté podľa toho rozmeru, ktorý som namerala. Ide to šikmo, pretože spodná časť je užšia ako vrchná. No a skrátene, zožila som si teraz tieto dve látky, ktoré ste tu videli so sovičkami. Priložíte ich líce na líce, čiže peknou stranou na peknú. A z jednej strany si na ňu ešte položíte túto výplň. No a treba dať pozor, aby ste mali tú užšiu hranu na ušej a širšiu časť na širšej, teda aby to krásne na sebe sedelo. Potom to pozdĺžne celé prešijete. Tento jeden koniec som si zahla a tak som to zošila, aby to nebolo roztrapkané a aby som s tým potom vlastne nemala viac práce. Teraz to môžeme prevrátiť, môžete si pomôcť nejakými nožnicami alebo zicherkou, ak by ste mali problém. No a po tomto kroku je to takmer celé hotové, môžete takto preložiť a prípadne aj ožehliť.
Táto jedna hrana sa dá úplne jednoducho vložiť sem a prešiť rovno na šiacom stroji. Môžete to samozrejme zošiť aj ručne, alebo môžete postupovať ešte inak, že nezašijete túto jednu časť, ale si tieto konce takto priložíte na seba a pekne ich postupne dookola zošijete na šiacom stroji. Potom, keď to prevrátite, bude tá hrana úplne čistá, krásna, nič tam nebude trčať. Takže úplne jednoduchý postup, ako si vyrobiť takýto ochranný obal na termopohár. Záleží, ktorú možnosť na zošitie tohto prúžku použijete a čo sa vám zdá veľmi jednoduché. Dalo by sa to prípadne aj takto zošiť a obrátiť, ale by tam vlastne znútra to bolo také nezačistené. Takže tu je hotový tento ochranný krúžok na termopohári. Veľmi dobre sa drží v ruke. Páči sa mi. Dá sa to urobiť samozrejme aj širšie, možno aj na celú šírku pohára. Záleží na vás, ako sa vám to páči, ako je to pre vás praktické. Tá hrana je u mňa takáto začistená a pekná. No a mám tu ešte jednu variantu takéto ochrany proti horúcemu poháru. Táto je z filcu. Je to jednoduchšie, možno ak nemáte šiací stroj, ale chcete takýto darček vyrobiť, môžete použiť takýto filc. To sa dá urobiť úplne vručne. Tento filc je takýto hrubý, ako vidíte. Zošije sa z dvoch strán. Keď si to celé premeriate, jednoducho ručným stehom tie dve strany k sebe spojíte. No a ja som to tu vpredu aj ozdobila. Dala som tu písmenka HEAT a je tu takáto kvapka vody. Je to samozrejme úplne na vás. Mne sa tieto obaly na termopohár veľmi páčia a prídu mi úplne originálne, oveľa praktickejšie ako tie zvláštne plastové obaly, ktoré vlastne ani až tak nechránia pred tým teplom. Ďalší nápad na darček je takéto vrecúško, čiže je to skôr obal na darček ako darček. Šije sa to úplne jednoducho, je to vhodné aj pre úplných začiatočníkov. Použijeme tu tzv. Francúzsky šel a nebude tam nič vidieť znútra, nebude treba nič zašívať. No ja som to vyplnila vatou, samozrejme môžete tam dať napríklad levandulu, bude to dokonca aj voňavé. Toto je iná verzia, tu som dovnútra vtiahla šnúrku, aby sa to dobre zatváralo, čiže dve verzie. Na tento projekt nepotrebujete skoro nič, je to úplne jednoduché, čiže špendlíky, nožnice na látku a potom potrebujete takéto nejaké stužky. Toto je dokonca taká nejaká bordúra ozdobná. No a potrebujete látku. Strih je super jednoduchý. Potrebujete podľa veľkosti vrecúška, podľa toho, čo tam teda chcete dať, ako to budete využívať, iba jeden kúsok látky. Podľa toho teda, čo tam budete dávať, si to premeriate a rozhodnete sa, aký bude veľký ten rozmer. U mňa je to 15 na 30 cm, tak toto vyzerá otvorené. Toto je trošičku väčšie, ale tá veľkosť je teda úplne na vás. V prvom kroku si vezmete látku, takto ju preložíte, ale preložíte ju z rubovej strany, čiže tá nepekná strana bude na sebe a zvonku uvidíte peknú látku, prešijete to po oboch stranách po krajičku obyčajným rovným švom. To isté urobím aj s touto druhou látkou. Budem robiť teda všetko dvojmo, nebudem to vysvetľovať dvakrát. Vždy spravím obidva kroky naraz. No a potom, ako som tieto boky zošila, taštičku prevrátim. Dajte pozor, aby ste poriadne vystrčili tieto rozšteky.
No a teraz budeme šiť ďalej. Dajte pozor, aby ste si to pekne rozložili, presne, a aby ste mali dostatočný odstup, aby tento šev nebolo vidieť teda. Ja som to šila veľmi tesne, ale musíte si dať pozor, budem šiť tak 1,5 cm od kraja. No a celé sa to volá francúzsky steh. A znamená to, že potom znútra nebudeme mať žiadne tak nejaké strapce alebo framforce. Ani to nebude treba obšívať, bude to krásne znútra aj zvonku. No a takto vyzerá vrecúško. Môžem ho prevrátiť. No, dajte pozor opäť na tie rozštiky. No a teraz vidíte, čo som myslela. Ako vidíte znútra, tu nie je nič vidieť, nie sú tam žiadne roztrapkané konce. Takže to pekne vyrovnáte, môžete si to takto prežehliť. A dvakrát to takto zahnem, aby to bolo krásne začistené a aby to držalo dobre. No a ako vidíte, ten steh som nedokončila úplne do konca. Nechala som tu trochu miesta, pretože v tejto verzii taštičky navlečiem túto šnúrku dovnútra. Dala som si ju na zatvárací špendlík a prepchám ju od začiatku do konca, aby sa dalo toto vrecúško stiahnuť a zatvoriť. No a šnúrka je navlečená, konce som zauzlila, vyplnila som to vrecúško, aby ste videli, ako bude vyzerať. No a takto vyzerá teda vrecúško, keď je hotové a zatvorené. No a druhú verziu, ktorú som ušila, je iná, tá je bez šnúrky. Vrch som začistila a šnúrka sa zaviaže cez vrecúško. Takto nejako to potom vyzerá, vyplnila som to opäť vatou a má na vrchu ozdobnú šnúrku, tu je to všetko začistené, ako môžete vidieť. Myslím, že veľmi jednoduchý a krásny darček alebo obal na darček. Predposledný nápad na darček je takýto sedací vak na mobilný telefón, na smartfón. Pozerám často videá cez internet, niekedy aj filmy. No a ten telefón, ako viete, musíte potom podopierať, držať a otáčať. No a našla som na internete takýto perfektný nápad. Je to teda takýto sedací vak, na ktorý si uložíte telefón, buď takto, alebo takto. Potom si to pustíte, čo chcete, môžete sledovať. No a dá sa to vyplniť, čím uznáte za vhodné. Rýžou, polystyrenovými guličkami alebo aj nejakou obyčajnou výplňou, ako chcete. Myslím, že je to veľmi krásny nápad na darček, ktorý sa každému zíde a je úplne jednoduchý, stačia tam vlastne tri švy a potom zatvoriť otvor na obrátenie a máte to kompletne hotové. Na tento projekt potrebujete nožnice na látku, špendlíky, meradlo, rýžu alebo niečo podobné, čo ste si zvolili na vyplnenie. Dá sa použiť, ako som hovorila, aj nejaká múka, polystyrenové guličky a tak ďalej. No a potrebujete aj látku. Veľkosť je opäť úplne na vás, akú si zvolíte. Ja mám rozmer 18 cm na 28 cm. Vybrala som si dva druhy látky. Jedna je takáto pevná a ozdobná, pretože si myslím, že by to mohlo teda tak pekne držať a pôsobiť naozaj ako sedací vak. Čiže je to takáto poťahová látka a druhá látka, ktorú mám, je umelá koženka. Návod je úplne jednoduchý. Položíte si opäť na seba peknú stranu na peknú, čiže líce na líce a prešijete ju takto z oboch strán.
Jedna z týchto strán to bude spodok. Ten budeme šiť trošku inak a budeme tu aj prevracať potom celý vak, čiže si tam budeme nechávať miesto. Neprešijeme to rovno, ale takto z dvoch častí. V strede necháme otvor na obrátenie a naplnenie. Takže toto máme pripravené. No a posledné šitie bude tu, na tejto strane. Nebudeme šiť rovnom, ale si to obrátime, tak aby sme mali tieto dva bočné švy na sebe. A takto to prešijeme, aby to držalo tento taký tvar sedacieho vaku. Priložite si to pekne na seba a kompletne celé zošijeme. Teraz to môžeme celé opatrne obrátiť. Dávajte pozor, aby ste si to nenatrhli sem. Poriadne to obrátime a pozrieme sa aj do roštekov, aby boli pekné rovné. Po prevrátení môžete tento sedací vak na telefón naplniť. Môžete pritom použiť lievik z kuchyne. Bolo by to veľmi praktické. Ja tu žiaden nemám, preto to tam takto nasypem. No a dajte pozor, aby ste to nenaplnili príliš, pretože malo by to mať trošku taký tvar vhodný na umiestnenie toho telefónu. No a teraz nám už ostáva na zašitie len táto časť a máme to hotové. No a teraz sme už pri poslednom nápade na darček. Je to takýto prívesok na kľúče alebo na ruksak. To je jedno, kde ho použijete a aký tvar si zvolíte. Ja som si to vyrobila v takejto verzii písmenka, môjho začiatočného písmena. Mena a je to úplne jednoduchý projekt, myslím, že aj rýchlo hotový, netreba tam toho veľa, stačí len obrátiť, naplniť a zašiť. Myslím, že to každý zvládne, aj úplný začiatočníci. Je to teda písmenko, ale vy si môžete zvoliť tvar, aký chcete. Na tento projekt nepotrebujete takmer nič, naozaj len látku a nožnice. Ja to budem šiť na šiacom stroji. Ak žiadnu nemáte, viete to prípadne zošiť aj v rukách. Všetko, čo potrebujete, sú takéto dva kúsky látky. Tam si naznačíte tvar písmena alebo tvar prívesku, aký si sami zvolíte. Ja to teraz nebudem robiť ako darček, bude to na môj ruksak, ktorý som si nedávno ušila. A bude to teda prívesok v tvare písmenka. Nakreslila som si ho. Vystrihla. Je tu vlastne aj nejaký priestor na šitie po okraji. No a toto je prúžok, pásik na zavesenie. Ten prišijem tu hore. Ako prvé si to položím peknou stranou na peknú a tieto dve látky spolu zošiem. Môžete si vybrať látku, akú chcete. Ja som si vybrala jednu pevnú a druhú bavlnenú. Je to vlastne taká nejaká umelá koža. Ale je to úplne na vás, čo si vyberiete. Takže teraz obšijem toto písmenko a nechajte si tam teda aj miesto po okrajoch, aby sa vám to dalo pekne zošiť. Písmenko som si tu len tak sama nakreslila podľa seba. No a teraz som si to začistila, trošku som to obstrihla, pretože tam bolo toho priveľa. Teraz som si tu aj nechala otvor, ktorý sa mi zdá trošku malý, ale myslím, že to nejako prevrátim. Ak máte nejaké iné písmeno, môžete si urobiť otvor aj na inom mieste samozrejme.
prípadne niektoré písmená alebo tvary možno potrebujú aj dva otvory na prevrátenie. Takže ja skúsim s týmto sa potrápiť. No, bolo to náročné, ale písmenko je prevrátené a vyplnené. Výplň som teda napchala dovnútra až do konca, aby sa to dostalo až sem hore. No a teraz už ostáva len zošiť tento vrch, aby to bolo pekné, a pripevniť tam prúžok, ktorý bude slúžiť na zavesenie. Tento pásik si tu vložím a zašijem to ručne. No a to bolo všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, môžete mi nechať palček hore a napísať do komentáru, čo si o jednotlivých nápadoch myslíte. Či máte aj nejakého favorita, ktorého by ste radi vyrobili, alebo možno dostali. No a ako som spomínala, pokúsim sa ešte vymyslieť aj ďalšie videá na takéto krásne nápady na darčeky. Ak ich chcete vidieť, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Ahojte na budúce.